Každý deň nasadzujú svoje životy, aby sa postarali o záchranu tých našich. Reč je o hasičoch a policajtoch. Za svoje šľachetné činy prevzali ocenenie od Slovenskej pátracej služby, a to na pôde Trenčianskeho samosprávneho kraja. Na pôdu Trenčianskeho samosprávneho kraja zavítali tí, ktorí sa každodenne starajú o záchranu ľudských životov. Tentokrát nemali na programe žiadny zásah, ale pre príslušníkov policajného a hasičského zboru bolo pripravené oceňovanie. To zorganizovala Slovenská pátracia služba v spolupráci s TSK. Pátracia služba vznikla ako myšlienka, kedy by sme mohli policajnému zboru dopomôcť pri nejakej logistickej podpore pri takých činnostiach, kde tú činnosť nemusia vykonať priamo policajti, ale môžu to vykonávať aj dobrovoľníci a tým policajtom kvázi nejako pomôžeme pri záchrane životov. Práve túto spoluprácu sa rozhodli oceniť členovia Slovenskej pátracej služby. Na budú ocenení viacerí policajti, viacerí hasiči, či profesionáli alebo dobrovoľní, budú ocenení aj máme medzi sebou aj takých ľudí, ktorí sú zároveň profesionálmi a zároveň dobrovoľníkmi. Hovoríme napríklad o policajtoch, ktorí sú zároveň členmi pátracej služby. Zaslúžia si to za to, akým spôsobom veľakrát nastavujú svoje vlastné životy na záchranu iných životov, a preto si to naozaj veľmi, veľmi vážne. Ocenení boli aj všetci muži zákona z krajského riaditeľstva v Trenčíne. Tí takisto výrazne spolupracujú so Slovenskou pátracou službou. Využívame ich hlavne pri rôznych pátracích akciách, keď máme nezvestné osoby alebo hľadané osoby, pretože ten reakčný čas pri týchto osobách, ktoré sú hľadané alebo vykonávame po nich pátranie, potrebujeme naozaj promptne, a Slovenská pátracia služba nám naozaj vychádza v ústrety a sme naozaj radi. Ocenenie si medzi inými prevzal aj dobrovoľný hasičský zbor z Nitrianskeho Rudna. Ocenení boli predovšetkým za záchranu topiaceho sa maloletého chlapca na priehrade Nitrianske Rudno. Ťažko sa o tom hovorí, keď sú aj iné veci, ktoré by sa ľahšie spomenuli, lepšie zásahy a ako takýto ťažký, ktorý sme mali ohľadom toho topiaceho. My veríme, že ocenené zložky budú mať čo najmenej vážnych prípadov. Aj táto akcia však ukázala, že hasiči a policajti sa každodenne starajú o našu bezpečnosť, a veríme, že tieto ocenenia ich budú ďalej motivovať v ich práci. David Cvitač, Televízia Pohoda.